Takže čaute ľudia, volám sa Skibidekách. Na dnešnom videu hráme Scary Shawarma s mojou spolučačkou. Áno, a nemôžem vám ňu ani ukázať, pretože už beží jak zajac. No dobre, takže sa ideme napojiť do hry, ako to robia všetci normálni ľudia. Dobre. OK, už ideme. Tma. Oh no. So sad. Dobre. Shawarma carries anomalies. Jej. Dobre. Už hráme. Super. Ešte prečo môže, no ako sa Bibi, hej. Potrebovala som jej zmeniť meno, pretože nechcem vám hovoriť jej ani moje meno. Dobre, ideme do stánku. Jej. Beže, neviem, jej, také super. Normálne, wow. Ja keď som ešte nenatáčala, hrala som to, tak ona slúžila takého typka s dlhým, veľkým, krásnym úsmevom. Toto je asi práve, že zlepšenie. No a ja som ho chcela vykopnúť, hej. A pustím radio, pretože prečo nie? Takže, no, a on ma zobral kdesi do košov, hej, a ja som zdechla a ona mi potom píše, môžem sa ťa pýtať, čo sa ti stalo? Čo sa ti stalo? Ja som bola taká, prečo si ho oslúžila? A ona bola taká, neviem, pretože bol krásny. Normálne, ja neviem. Dobre. Už ideme obsluhočovať a tma. Wow. Prišiel Michael Jackson. Wow. Normálne bomba. Dobre. To je asi na 100% lepšie. Dobre. Čo chcela, ani som si nevšimla. Idem sa pozrieť, že či je normálny človek. Ako vyzeral? No tak. On to zatiaľ urobí, hej. On má tie vlasy. Kde je? Asi tu není. Aká škoda. A ak počujete kosačku, tak to je náš sused. Kosí tam trávu ako ja neviem. Dobre, zabudli sme dačo. A čo asi? Pepsi sme zabudli. Dobre. Here is your shawarma and soda. Wow. Dobre. A toto tu robíme asi tak po 5. alebo 6. krát. Môžem sa tu opýtať, čo tu robí jeleň. Dobre, chvála Bohu, že sa vrela. Dobre, ukážem, že hej. Je tu jeleň. Je tu šašo. Je tu to. Není. Dobre, sme mŕtve. Dobre, idem otvoriť. Ja sa suserem. To čo je? Tu je jeleň. Tak ja radšej sa tvorím. Dobre. Dobre, ostaneme tu pri kamere, hej. A neviem, pomoc. Máme robiť. Je tu furt ten jeleň. Dobre, odišiel. Tu nič není. Dobre, není. Sme na prvom dni. Super. Tu je šalát. Ňam, ňam. A kto si prišiel? Make it fast. No grill, no onions. Jasné. 150 €. Ako si má veľa za jednu tortilu, nie? My, kde máme tortily, kde sa predávajú, tak to stojí iba 4 €. No, to je tiež dosť, ale 150.
To je veľa asi. Neviem, ja nebývam v USA alebo Anglicku. Dobre, tak. To čo tu je za sliepku? Dobre. Prečo nepočujem radiálneho výbuchu? Toho typka prešlo auto. To je asi nesmrteľný, pretože jeho prejde auto a furt žije. Dobre. Want your mama and soda. Dobre, dáme mu Pepsi. Dobre. Pepsi. Nedá sa mi zobrať. Zobrala ho už? Ani neviem. Ale... koľko je hodín? Je 12:30 o polnoci. Či v noci, hej. A mohla by to už začať. Dobre. OK. Tak, to dáme tu. Mohla by ju už zobrať. Dobre. Čo robíš s tou žierovkou? Dobre. Kosačka. Ani rozprávať nemôžem. Dobre. Konečne ju tam dáva, no super. Dobre. Tak. Ja sa zatiaľ budem pozerať, ako to výborne robí. Takže práve teraz musel začať kosiť. Prídem zo školy, hej, úplne v pohode a idem točiť video a on začne kosiť. Čo hovoril? Ja som pozerala von oknom, pretože som ich chcela zavrieť. Nech tu nebude počuť tú kosačku. Dobre. Koľko máme peniazy? Neviem. Dobre. Stalo sa dačo? Kamera 1. Kamera 2. Nič. Dobre, sme asi safe. No, asi. Ako tam pri tej stojím a ona tam robí. Dobre.